Tak vítame Peťa Samela z týmu Rangers. Chceli by sme sa spýtať, ako hodnotí dnešný zápas proti tej Šenkovej deti. No, s jedným slovom katastrofa. My sme dávali akože všetko, čo sme tu boli, náš tým do toho všetko. Akurát, že na súpiske sme 17, prišli sme 6, z toho dvaja vôbec ani stále striedali, prosto katastrofa jedným slovom. Ja som dal do toho všetko, čo som vedel, ja som nedal. No. Čiže hovorí, že zápas vám nevyšiel dnes? Zápas nám absolútne nevyšiel, ale tak vy ste skúsení futbalisti, prvoligisti a my sme začiatočníci, v podstate jedným slovom by som to takto. Takže liga vznikla hlavne aj pre amatérskych futbalistov, keď tu hrávajú viacerí hráči, ktorí sú účastníkmi jednotlivých nižších súťaží. Ako hodnotíš vlastne pôsobenie futbalovej ligy Senca a celkovo jej účinkovanie? Činnosť ligy v podstate hodnotím veľmi pozitívne. Pre ľudí treba takúto športovú udalosť každý týždeň, aspoň aby sa mali kde vybehať, zabaviť a v podstate aj zrekreovať, lebo keď už je pekné počasie, všetci sme vyšli pozrieť si aj iné zápasy, takže veľmi pozitívne hodnotím celú minilígu a predsa len už druhý rok tu hráme, tak... Ďakujem pekne a držíme palce v nasledujúcich bojoch. Ďakujem aj vám.